ľudia, teraz to bude krátke videjko, len teraz to bude... Takto ľudia, bude to dneska krátke videjko, viete kvôli čomu, že lebo máme málo času a chceme ešte natočiť aj iné videjko, takže dúfam, že sa vám to bude páčiť. Čaute, majte sa pekne a ideme hrať. Ja som detektív, nice, kámo, nice. Andrej, ja som Inconnect. Čauko, idem ťa ochrániť. Týpka s mesom sa ku mne priblížila. Môže to byť murder? Nie. Poďme nájsť miesto, kde budem môcť strieľať, jasné? Na moste. No z mostu je dobrý výhľad. A niekde, kde je ťažké sa ku mne dostať. Ak budeš podozrivať, tak ťa zastrelím. Neviem, že si Inconnect. Budem si tam nadejať správne. Ľudia, strážim ťa z vrchu. Práve mi prišla facka od koho? Od Alex! Je to Alex! Je to Alex! Alex vraždí! Anča, Alex na druhom moste je vrah! Ja mám darček. Idem sledovať Alex. Kde je? Alex práve išla na ten most, kde si bola. Je to aj taký typek v modrom. Je to typek v modrom a Alex. Typek v modrom a Alex. Steve, typek v modrom a Alex. Celý v modrom s takými bielými prúžkami. No to poznáš, poviem ti, až ho uvidíš, jo? Kde si? Tu si, dobre. Kde? Čakaj, Alex je tu niekde. Počkaj, kde je typek? Ja ho nájdem. Alex! Vidím Alex, práve uteká tam! Schovaj sa! Kde je ten typek druhý? Druhý je na moste, obaja sú na mostoch. Anča, hýb sa, lebo ťa môžu snajpnúť z mostu. Odnavigujem ťa k Darku! Kde je? Počkať, dostanem ťa k nemu rýchlo. Som svižná. Darek. A teraz bež a schovaj sa, ja ti budem. To bola Alex. Alex ťa zozadu snajpla. Si mala. Už si mala jeden. Dobre, play again o 3, 2, 1. Ty vole, nás je tu veľa. I keď som povedal, že vlastne len jednu hru, tak dáme dve, to nebude veľa. Tá hra bola krátka. Tvoja obľúbená mapa. Segra má technické problémy. Ježiši Kriste, ja som tiež skočil, ja som blbec, som sa vysmieval typkovi. Who's there? Shake it body like a number gangster. Shake it body like a belly dancer. We can see the touch of hand. Ja pôjdem pekný kľúčka a to mi bude všetky. Ty si duch? Andrej, čau! Kde si? Tu? Kuk. Andrej! Neviem ti, kde som. Tam si, čau! Ja nie som murder. Wow. Out of the tires of fire, the night. Aha, to je loď v týchto. Vyhrali sme tak. Toto je koniec videa, majte sa pekne, krásne. A prosím vás, veľa duševného zdravia v týchto ťažkých časoch, hlavne pre Slovákov, Slováci. To Slovensko naše dlho spalo, ale blablabla. Koniec, čau.